Písal sa 29. august 1938 a vo Viedni sa v ten deň narodil jeden z najslávnejších umelcov Rakúska dvoch storočí. Vývin svojho kumštu porovnáva s vývinom embria v tele matky. Jeho kultový život v 50. rokoch je v branži označovaný ako oslavujúci existenčný festival, ktorý silno ovplyvňujú dvaja Richardovia. Wagner so Strausom, ako aj božský Wolfgang Amadeus Mozart. No a cestu filozofie mu ukazuje skoromenovec Nietzsche. A aj pod jeho vplyvom zavádza do divadla reálne dianie zachytené všetkými piatimi zmyslami, v ktorých je divákom ponúkané k jedlu, surové meso a zároveň cítia krv, benzín, petrolej, ktoré prúdmi tečú po telách ľudí na scéne. Nuž, nepretržitosť bytia je jednoduchá a má sa zažiť prostredníctvom vlastnej extázy. Dámy a páni, po Dunaji k nám prichádzajú orgie mysteriózneho divadla a s nimi aj ich autor, rakúsky bohém Nummer 1, Hermann Nietzsche. Grüß Gott, Herr Professor, vítajte. Pán profesor, vy ste zakladateľom, alebo lepšie povedané, prvým mužom viedenského akcionizmu. Čo to vlastne akcionizmus je? Man gibt eine neue Kunst, die sagen wir sehr Viedenský akcionizmus je umenie veľmi performatívne, teatrálne, ktoré všetko popisuje. Nehráme sa na tradičné divadlo ako Hamlet či Faust. Ľudia, ktorí účinkujú, sú plne reálni. Vyznávate absolútny životný optimizmus, čo je veľmi krásne pre vás celý život, ale je dôležité, aby aj mladí ľudia tento optimizmus, aby k nemu smerovali alebo aby ho vyznávali? Ich bejahe das Leben und milujem a prežívam život a chcem nielen svojim priateľom, mladým ľuďom, ale aj celému svetu ten životný optimizmus rozdávať. Dovolili ste si sem do Bratislavy priniesť vaše vynikajúce dolnorakúske vínečko. Bratislava tiež známa vínom. Vám ako chutí víno vôbec? Je to nápoj bohov. Ein wunderbarer Dionysische Berauschungssaft. Víno je pre mňa veľkou múzou. Rád ho pijem celý život. Dodáva mi energiu. Stávam sa búrlivákom, ale nespájam ho s krvou. Pán profesor, čo je ťažšie? Malovať takto krásne a naozaj oku lahodiace obrazy alebo režírovať to divadelné predstavenie? Das hängt ist alles das gleiche. Ich arbeite ja quasi an einem Gesamtkunstwerk. Je to úplne jedno, oboje je veľké umenie. Mojou prácou je hudba, maľovanie, tanec, sochy a hlavne divadlo. Pani riaditeľka, Hermann Nietzsche, veľký rakúsky umelec, ale čo znamená pre Rakúsko? Hermann Nietzsche ist einer unserer größten Künstler, zeitgenössischen Künstler. Hermann Nietzsche je najvýznamnejším súčasným rakúskym umelcom. Sme radi, že spolupráca s Danubianou funguje tak vynikajúco a že môžeme prezentovať tohto výborného rakúskeho maliara. Keď spomeniem, v minulosti sme tu predstavili mnohé veľké mená, ako boli Prachensky, Mlejnek, Karl Prantl a myslím si, že Hermann Nietzsche veľmi dobre zapadá do tohto zoskupenia. Jeho ambíciou je osloviť všetky ľudské zmysly a touto výstavou sa mu to naozaj aj podarilo. Dimenzia je obrovská a zahŕňa jeho celkové dielo. Bolo na čase, ako on sám povedal, aby vystavoval na Slovensku, pretože žije odtiaľto nedaleko, 40 km na zámku, ktorý takisto leží v Malých Karpatoch. Er wohnt ja nicht sehr weit weg, 40 km von hier und er sagt selbst, er sieht von seinem Schloss die kleinen Karpaten. Also hat sich sehr gefreut, auch hier ausstellen zu dürfen.
Pani riaditeľka, s profesorom Hermanom Ničom ste latku naozaj nasadili veľmi vysoko. Ale akí ďalší umelci prídu sem z Rakúska, buď do Danubiany alebo do Bratislavy? Danke, dass Sie die Frage stellen. Ich hätte mir erlaubt, das auch jetzt aktiv vorzubringen. Ďakujem vám, že ste položili túto otázku, pretože ďalším významným umelcom, ktorého budeme v Bratislave prezentovať, je veľmi blízky priateľ Hermana Niča a ním je Christian Ludwig Aterze, ktorý bude vystavovať od októbra. On sám pochádza z Bratislavy a celá rodina Ludvíkovcov nie je v Bratislave neznáma. Pán riaditeľ, vy ste hneď na úvod vravel jeden krásny príbeh o vianočných ružiach a na optimizmus, ktoré na ne vplýva. Tak ho prosím, prezrať aj našim divákom. Tak výstavy profesora Hermana Niča sú známe tým, že keď sa nainštaluje výstava, vždy tam musia byť umiestnené kvety práve toho obdobia, kedy tá výstava začína. Takže keďže sme my začínali vlastne koncom novembra, jediné živé kvety, ktoré boli v tom čase na trhu, boli vlastne vianočné ruže. Tie sme kúpili v Bratislave, no a tak som rozmýšľal, že koľko to asi tu môže vydržať, lebo doma mi väčšinou vydrží nejaké 3 týždne. Ani sa možno aj Vianoc nedožijú. No a tuto vidíte je marec, koncom marca už vlastne, a tie ruže neuveriteľne krásne kvitnú a stále sa im tu darí, tak som aj pánovi profesorovi povedal, že pravdepodobne to bude tou energiou, ktoré z jeho obrazov vyžaruje, a proste tieto kvety sa tu majú veľmi dobre, a aj jeho rakúsky galerista a riaditeľovo múzea bol z toho nadšený, keď videl, že všetky tieto kvety sú tu úplne v perfektnej kondícii. Pán riaditeľ, my sme si všimli aj zaujímavý vchod a značka zákaz vstupu pre deti. Ale áno, určite, lebo umenie to není len o, ja neviem, o poli, alebo o laliach, alebo o slnečniciach. Aj toto je umenie a určite to treba ukázať. Tak toto bola jedna z podmienok, keď sme chceli veľkú retrospektívnu výstavu Hermana Niča, tak jedna z tých disciplín, ktorým sa on venoval, sú tie mysteriózne divadlá. A keď sme chceli mať aj tu jeho apotéku slávnu a Bibliu, toto bola jedna z podmienok, tak my sme to vyriešili tak, že sme to dali na tú chodbu Danubiany, kde je skoro 200 veľkých fotografií týchto rôznych happeningov, ktorých urobil už asi 140. Ale naše obavy sa nenaplnili toho, že by tí ľudia nejak zle prijali. Oddelili sme tú časť od detí a som rád, že nakoniec kto mal na to, jak sa povie, žalúdok, mohol si na to pozrieť, kto nie, pozrel si iba ostatnú časť výstavy a všetci odchádzali spokojní. Musím prezradiť, že v týchto dňoch výstava her profesora už končí. Aký bol ohlas Bratislavčanov, alebo napokon aj Rakúšanov, lebo nie je tu dosť rakúskych turistov na túto výstavu? Tak keďže on má vlastné múzeum v Mistelbachu a má veľký fanklub, tak samozrejme tých Rakúšanov tu chodilo veľmi veľa. Súčasne totiž prebieha v Európe 3 výstavy Hermana Niča naraz. Jedna je v Mistelbachu múzeu, jedna je v Neapole a tretia je v Danubiane. Táto výstava, ktorá tu práve bude končiť, my ju balíme a odchádza do Brazílie zhodou okolností, kde budú mať zase brazílski návštevníci možnosť to vidieť, ale všetci tí, ktorí sa zaujímajú nielen o Danubianu, ale aj moderné výtvarné umenie, dneska vlastne v sociálnych sieťach môžu zistiť, kde v Európe aká výstava beží, a práve preto tu bolo toľko zahraničných návštevníkov. Dámy a páni, tak to bol legendami a mýtmi opradený slávny Herman Nič. A my už sa teraz môžeme tešiť na ďalších rakúskych umelcov, ktorí svojou návštevou poctia či už tu Danubianu, alebo mesto Bratislava. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.